tomto videu si ukážeme, ako si môžete nastaviť pokladňu podľa potrieb vášho podniku. Nastavenie nájdete vo webovej administrácii v sekcii Nastavenie pokladne. Ako prvé, tu máme možnosť povinne vyžadovať počet hostí. Ak túto funkciu zapnete, pokladňa sa pri otvorení účtu opýta, koľko hostí sedí pri stole. Keď potom niečo namarkujete, systém vie vypočítať priemernú útratu na osobu, ktorú si neskôr pozriete v prehľadoch tržieb. Ďalšou užitočnou funkciou je upozornenie na neobslúžených hostí. Tu si môžete nastaviť čas, po ktorom vás pokladňa upozorní, že ste daný stôl dlhšie neobslúžili. Pomôže to personálu sa pripomenúť zákazníkom, či si neželajú niečo ďalšie. Nasleduje funkcia sprepitné pri platbe v hotovosti alebo kartou. Keď ju máte zapnutú, pokladňa sa pri platbe opýta, koľko z účtu tvorí sprepitné. Môžete zadať rovno celkovú sumu, napríklad 30 eur, a pokladňa sa má vypočíta výšku sprepitného. To sa následne zobrazí aj v uzávierke. Ďalej, tu máme zväčšené ikony a mapu stolov. Tieto možnosti odporúčame zapnúť hlavne pre väčšie pokladne, napríklad so 14-palcovým displejom. V administrácii si môžete nastaviť rozloženie stolov presne podľa dispozície vášho podniku. V pokladni sa potom mapa zobrazí rovnako, len už ju nie je možné upravovať. Ak obsluhujete rýchly predaj, napríklad na stánku alebo v okienku, určite sa vám bude hodiť funkcia zjednodušená platba. Po jej zapnutí sa pri účte rovno zobrazí možnosť hotovosť alebo karta, takže preskočíte jeden krok a platbu dokončíte rýchlejšie. Ďalšie nastavenie sa týka tlače potvrdení o platbe. Môžete si vybrať, či sa má po každej transakcii na termináli automaticky zobrazovať otázka, či chcete potvrdenie vytlačiť. V časti tlač objednávok nájdete dve možnosti. Menšie písmo na bonoch, ak chcete šetriť papier, a tlač bez hornej lišty, ktorá sa používa na zavesenie bonov v kuchyni. V tejto sekcii si môžete pokladňu jednoducho prispôsobiť tomu, ako pracujete vy a váš tím. Či už ide o reštauráciu, kaviareň alebo rýchly predaj. Po zapnutí alebo úprave funkcií sa zmeny prejavia priamo v pokladni po odhlásení a prihlásení do aplikácie Storios.